Letné malovanie v sebe podľa mňa obsahuje taký paradox a to je, že v lete máme mnoho inšpirácie, vidíme mnoho krásnych vecí, čo chceme namalovať, ale máme málo času, pretože chceme byť vonku a chceme robiť tie letné veci. Takže čo s tým? No, ja som to vyriešila toto leto tak, že všade so sebou vlastne nosím dva skicáre. Tento je na čierno-biele veci, na také rýchle skice ceruskou a tento je na tie rýchle farebné. A potom doma, keď sa mi to páči, tak si to rozpracujem do takej serióznejšej malby. A pretože vás to mnohých zaujalo, tak som si hovorila, že o tom natočím video. Najskôr niečo poviem, povedzme teoretické, alebo niečo proste koncepčné a potom bude následovať jeden alebo aj viacero videonávodov, kde sa na to pozrieme prakticky, pretože to samozrejme k malovaniu patrí. Takže, aby to neskončilo frustráciou, že ako je veľká chuť a pnutie malovať, ale človek si povie, stejne na to nemám čas, stejne sa mi to nepodarí dobre, stejne to ako nezvládnem za takú krátku dobu tak dobre, tak na to kašlem, čo je škoda. Pretože ten kreatívny ohienok treba do neho prikladať polienka, on keď vyhasne, tak to dá viac práce ho naštartovať. Takže preto sú super skice. Či už tie čierno-biele rýchle, kedy si vlastne človek nahodí tú hlavnú ideu, ja o tom potom viac hovorím vo videu, ktoré buď bude následovať, alebo ďalšie, uvidím ešte, jak to spravím. A potom aj skice farebné a ako to poňať, aby to fungovalo. Samozrejme, tých spôsobov je mnoho, ale ja som si to tak ako v hlave zosumírovala, že takto to funguje mne. Takže mám ťahák. Jedna vec je, ako si to nadstavíš v hlave, s akým nadstavením mysle do toho malovania vstupuješ a potom technicky. Čo sa týka toho nadstavenia v hlave, tak tam je podľa mňa úplne najdôležitejšie uvedomiť si, že maluješ pocit, maluješ atmosféru, maluješ esenciu a nekopíruješ realitu alebo fotku, čo ťa zaujala. Takže nemáš očakávania, že to bude vyzerať presne tak isto. A tým pádom vlastne sa môžeš nechať tým akvarelom trochu aj viesť a prekvapiť, nechať sa ním prekvapiť. On často spraví niečo, čo by si sama ani nevymyslela a keď to necháš tak, a počkáš, čo to bude a potom ideš s tým, tak vznikajú tie najčarovnejšie obrázky. Takže nechať sa prekvapiť a brať to ako hru. A tie skice sú super, lebo ty môžeš spraviť milión. Ako za 15 minút si to namaluješ a za 5 minút si to nakreslíš. Takže to môžeš robiť. Ja som to tak robila na dovolenke, že som mala zošit stále so sebou a ja mám ešte malé deti, takže dovolenka s malými deťmi a stíhala som, pomalovala som a pokreslila som skoro 2 celé zošity. Tak a teraz technicky. Tak základ je samozrejme dobrá fotka a pekný nápad. A tam si zase ešte ako uvedomiť, že neviem, kto to povedal, ale ako umenie začína tam, kde končí nápodoba. Nie každé umenie, ja som ako konzistorik formálne, i keď nepraktikujúci, tak povedzme, že to neplatí na všetko, ale teraz nám to sedí, tak to použijeme. Takže prvý krok, dobrá fotka a potom zjednodušiť, interpretovať tú realitu svojou prizmou. Chceš tam dať ten pocit, čo ty si pri tom zažila, to, čo si ty videla, nie kopírovať tú realitu. A ako na tej čierno-bielej skici si vlastne vyskúšaš kompozíciu a už sa tam pohráš aj s kontrastom, s valerom. Proste povieš si, a ukazujem to vo videu, povieš si, čo sú tie miesta, ktoré sú najtmavšie, čo sú tie miesta, ktoré sú najsvetlejšie a tá škála medzi nimi a to tam musí byť
aby bol ten obrázok dobrý. A keď tam je toto, tak je skoro jedno, aké použiješ farby. A to je ďalší bod. A potom sa pohrať s farbami a urobiť si variácie, namalovať si jednu tú scénku v 4 variáciách. A keď to berieš takto, že tak teraz je to pokus, idem si tú scénku namalovať v šialených farbách a v realistických farbách a neviem, vo veselých farbách a v ponurých farbách, tak ťa to vlastne oslobodí od toho, že teraz idem namalovať ten finálny dokonalý obrázok. Ty si maluješ len takú skicu a ja teda, bohužiaľ, mne sa napríklad často podarí namalovať, čo považujem ja za najlepšie na zdrapý papier, alebo si poviem, idem si to len tak vyskúšať a ono to zrovna klapne, pretože tam nie je žiadny stres. Takže zjednodušiť, zachytiť tam určite hĺbku, to znamená kontrast, tmavé miesta, najtmavšie, najsvetlejšie a všetko medzi nimi, hrať sa s farbami, interpretovať ten obrázok, robiť tie variácie. No a bonusom je, že ty vlastne, keď to robíš takto, tak ty akoby znovu prežiješ potom, i ja to teda tak mám, že vlastne znovu prežívam tie zážitky z tej dovolenky, že si ich umocňujem, potom keď sa na ten obrázok pozerám, tak sa mi to tak vracia, že je to také vlastne intimnejšie než fotky. No a vo videu sa na to pozrieme prakticky a teraz už poďme malovať. Ako to s tými skicami teda je v praxi? Začnem tým, že ukážem, čo si tak skicujem a prečo, a potom sa presunieme k tomu, ako reálne tú skicu vytvoriť. Takže začne to tým, že cvaknem niečo, že vidím niečo, čo sa mi páči a odfotím si to. Potom všade so sebou nosím takýto blok, je z Hornbachu, stál, neviem, 120 korún, má trošku vyššiu gramáž a tam si vlastne takto znesie aj farbu, keď sa rýchlo urobí akvarel. A napríklad tento čierno-biely Budha, to som si urobila v Britskom múzeu a potom z toho vlastne vznikla ešte takáto skica a z toho takáto malba, ktorá teda ešte nie je hotová. Skice mi idú, ale dokončovať mi to nejde. Potom som sa hrala so slonmi, len tak som si ich tam skicovala. Tu je ešte Budha, takže znesie to aj farbu, keď teda je to v jednej vrstve. No a na dovolenke mne stačí si urobiť takúto malú šenkatu, keď vidím ten obrázok a potom spolu s fotkou to stačí na to, aby z toho vznikla malba. Že napríklad, toto je výhľad z reštaurácie a potom som si urobila ešte farebnú skicu. Toto sú nejaké asi telefónne drôty. Že vlastne kombinácia tej rýchlej čierno-bielej a potom vlastne ešte rýchlo hľadám toto. Myslím, potom viedlo ešte k tomuto. Toto je tiež vlastne skica, že to nie je úplne malba. Takže fakt to vrelo doporučujem. Tu sú nejaké loďky, ktoré som sa potom hrala ešte takto. Nič z toho nie je dokončené. Sú to všetko také rýchle skice. Ďalej. A toto sú záležitosti 3 minút. Tu sú nejakí vtáčkovia. Tu začali olivovníky. A tu pokračovali a vlastne potom to šlo do farby, takže toto je aj s tušom, toto je taká hodne fluidná, uvoľnená. Toto by sa dalo asi považovať za akoby už finálnu malbu, že to už nie je úplne skica. Takže kombinácia tých čierno-bielých a tých farebných je ako super vec. Buď do bloku, alebo ja teraz vlastne ukážem na papierik, ako tak na to idem. A môžeš to robiť buď len ceruskou, ja teda som len plná na to, aby som vedela, aké je to HB a číslo a neviem čo, to si proste každý podľa seba. Ja ich v podstate používam veľmi od brucha. To znamená, že mám rada mäkšie, ale kombinujem mäkšie, tvrdšie. No a potom som kúpila v Brne v tom obchode
s výtvarnými potrebami na Husovej takúto akvarelovú, ktorá je super, pretože ona je taká ako oceľovo modrá. A potom mám ešte takúto akvarelovú, tá je z osady. Kto máte akvarelové ceruzky a neviete, čo s nimi, tak takto ich môžete využiť. Toto je Mungio a toto je uhol. A zase, ja fakt s tými tvrdosťami, ja na to moc nehrám, ja nie som moc analytický typ, takže je to uhol nejakej tvrdosti. Myslím si, že taký skôr ako mäkší. Proste chce to pokus o mil. A mňa teda ohromne baví si skicovať, že si urobím rám. Ja si urobím rám a potom tú ceruzku chytím fakt voľne a idem úplne haky-baky. Že schválne robím veľa čiar, ktoré vlastne sa minú účelu a potom takže si vlastne potom si vyberiem, ktoré z tých čiar sa mi páčia. Takže ja ich spravím schválne viac. Ja vlastne neviem, či tam chcem 2 tie stromy. Tak. A potom mne sa páči, že tam je nejaký ten krík, že sú tam nejaké trávy, že je tam nejaký taký v podstate ako nie neporiadok, ale je to tam také divoké. Sú tam nejaké kamene, sú tam nejaké malé veci. Takže som to nahodila a teraz tu ide o kompozíciu. Môžem to vlastne vyskúšať, treba spraviť, ako by to vyzeralo, keby tam bol ten strom len jeden. A keby bol úplne v strede. Úplne v strede možno nie je ako najlepší nápad na svete. Takže by som si potom spravila ďalšiu skicu a dala by som ho trochu niekam inam. No a teraz ešte teda občas používam aj, toto je asi Redispero, sa tomu hovorí, a obyčajný tuš. A teraz vlastne prichádza tá sranda. Buď sa dajú na to použiť obyčajné ceruzky rôznej hrubosti, ako rôznej mäkosti, tuhosti, že človek teraz začne hľadať tie tvary, ktoré sa mu páčia, alebo vezme uhol, alebo mňa začalo baviť používať tú akvarelovú ceruzku, že vlastne potom aj použijem trochu vody a rozpijem si to a vidím lepšie ten efekt. Takže tu už sa zamýšľam, nielen kompozíciu už som si nejak nahodila a hovorím si, že je fajn a teraz už sa začínam zamýšľať aj vlastne nad kontrastom, nad valérom, že čo budú tie najtmavšie časti, ktoré majú vyniknúť a čo budú tie svetlejšie časti. A kde mám štítec? Mám v tom... Takže teraz môžem zobrať štítec, namočím ho do vody a keď si to takto jemne rozpijem, tú akvarelovú ceruzku. Oni sa robia takéto štúdie, že samozrejme čierno-biele aj akvarelom. Že nie ceruzkami, ale normálnymi farbami. No. A teraz si zoberiem tú druhú, táto je čierna akvarelovú a už trošku si hľadám. Ale mohla by som to kľudne robiť aj obyčajnou ceruzkou, ale tam by som si ten papier nenamáčala. A už trošku akoby hľadám presnejšie, ale je to skica. Takže kmene budú určite najtmavšie časti, to si teraz vlastne definujem. A potom budú najtmavšie časti ešte aj vlastne tie spodky tých kríkov, tie tiene pod nimi a možno pod tými kameňmi. A samozrejme
akoby spodky listov. Ja niekedy teda do toho idem aj rukou, že si to rozmážem rukou. Toto je fakt skvelá. Aj sa mi ťažko rozpráva, lebo už idem do takého polomeditačného stavu, jak to len robím. A teraz môžeš šrafovať, môžeš robiť kudrlinky. Skús sa trošku akoby do toho uvoľniť a pohrať sa aj s tým, čo je tvojej ruke prirodzené, aké ťahy. Niektoré tie trávy vlastne tiež môžem urobiť tmavé, pretože si poviem, že ich chcem trošku výraznejšie. Tak. No. A hovorím, s hociakým s akvarelovými ceruskami, s tušom, s obyčajnými ceruskami, to je úplne jedno. Ja tu len dávam nejaké návrhy. Ide o to, že prečo to človek robí. A mňa ešte dosť baví zobrať potom, toto je ten obyčajný tuš za pár peňazí. Uvidíme, čo to spraví. Tam je to suché. Mňa ohromne baví tomu robiť tie rámiky. Teraz idem po suchom, takže sa nič nikam nerozpíja. A tieto pera majú v normálnych papierníctvách aj toto. No a mňa potom baví ešte do toho ísť a teraz vlastne, tu sa to trochu rozpôjde, že je to mokré, mne to vôbec nevadí. Dá sa ísť do suchého alebo aj do mokrého, ale treba počítať s tým, že keď pôjdeš s takýmto tušom do mokrého, tak on sa samozrejme rozpije. A môžeš si to pokaziť, alebo môžeš prísť na nejaký svoj súkromný, perfektný nový objav, na ktorý by si neprišla, keby si to neriskla. Takže stále si dávam pozor a myslím na to, že kde budú tie kontrastné miesta, kde to bude najtmavšie. Takže samozrejme na spodkoch tých stromov a kmene a na spodkoch tých kríkov. No a týmto spôsobom takýchto skic, keď si urobíš hocikoľko, môžeš 1,4 počerbať, tak je to super tréning a samozrejme sa dá urobiť aj to, že keď už to máš a dostaneš chuť len tak si skúsiť, tak si tam môžeš, ja tam mám namiešanú zrovna zelenú, tak si tam môžeš tú zelenú trebárs na jednom mieste dať, len tak na chuť a zároveň si môžeš skúsiť aj povieš si, chcem si to skúsiť aj dole, čo to spraví, tak to tam len takto nahodíš. Takže to zostane proste uvoľnené a ty si trošku definuješ, aké tam budeš chcieť farby. Tak. A ja teraz by som už mala končiť a začala ma to baviť a nechce sa mi pustiť ten štietec. Teraz ešte poslednú vec do oblohy môžeš skúsiť si. A len si to tam fakt tak ako šup nahodiť a to je všetko. A keď to uschne, tak to trebárs môžeš sa na to pozrieť a môžeš to doladiť. A takto vznikajú rýchle skice a z toho potom vlastne to ťa krásne rozohreje a z toho môže vzniknúť potom tá maľba. Takže poďme na maľovanie a ten výsledný olivový strom môže vyzerať napríklad takto a tomu predchádzali nejaké prípravy. Takže najskôr tomu predchádzali čierno-biele skice, potom tomu predchádzali skice v
len také rýchle, haky-baky. A tu sú ale všelijaké veci, takže ukážem len toto v skicári, farebnom. Potom som to skúšala tu. Všetko sú to také rýchle práce. Toto je ešte vlastne nedokončené, len nahodená skúška farieb. A tu je jeden ktorý som chcela skúsiť len s 3 farbami a doplniť ho perokresbou tušom. A úplne na začiatku bola fotka z dovolenky. Alebo nie fotka, ale vlastne to, že som to reálne videla. Ja sa napijem. Takže poďme na to. A ja buď malujem farbami z tuby, ja mám Daniel Smith, alebo budeme malovať teraz Munio, čiže píše to Mungio s tvrdým I. A budem používať určite sprej a kopu vody, ideálne 2 také. A štetec ešte neviem, ja mám vždy po ruke, ja vlastním málo štetcov, takže mám po ruke vždycky všetky. Toto sú také lacné z Amazonu. A toto je Kazan, Simply Tea. Toto sú veverky z výtvarného obchodu a je to v podstate jedno. No a rozmýšľam, či začneme oblohou alebo stromom, ale začneme stromom. A hoci ja som tých skíc urobila relatívne veľa, ja to robím, že ma to baví, ale ja to ako úplne vo výsledku nerobím preto, lebo chcem mať dokonalý plán. Ja stejne potom na to idem hodne intuitívne. Jo, a ešte veľmi pravdepodobne použijeme môj nový objav. Je to Incoast alebo tuš. Zoženiete ho online a zoženiete ho aj vo výtvarných obchodoch a stál tak 90 korún. Takže toto je moja taký obľúbený začiatok, že som ten papier postriekala a teraz tam tú farbu buď frekam alebo vymačkávam. A robím to preto, akurát mám vždycky pripravený niečo, čím to utriem. Robím to pretože hneď na začiatku ma to donúti mať v podstate akoby hodne uvoľnenú ruku a donúti ma to ísť s tým prekvapením, pretože toto proste človek nenaplánuje. Akurát jediné, čo teda robím, a to robím, je, že si utieram. Ono sa tam robia akoby fakt obrovské tie louže, tak trošku ich utieram. A vlastne bavíme sa o tom, že to chceme také skicovité. Takže toto je žltá, taká tá základná, taká studenšia. Ak máš inú paletku, môže to byť akákoľvek žltá, do toho miešam ultramarín, modrú. Myslím, že je to ultramarín a možno je to kobalt. Nie som si istá. Proste taká tá teplejšia modrá. Takže tu tam takto pofrkam, trošku s tým pocestujem. Ale čo sa týka tohto posúvania pigmentu potom, aby tiekol, ja to robím relatívne kontrolovane, pretože keď sa to preženie, keď sa akoby moc nechá ten pigment takto cestovať, tak niekedy sa stratia určité efekty, ktoré ja som rada, keď tam sú. Taká určitá fluidita sa stráti, pretože sa to všetko zleje dohromady. No a my sme síce chceli náhodu, ale aj tej náhode treba trošičku pomôcť občas, tak ako v živote. Náhode treba občas pomôcť. No, takže toto je taký dobrý začiatok. A v podstate teraz je to hodne vodnaté, takže čo ja teraz spravím je, že si tuto vedľa
namiešam. Mne sa docela páči tá myšlienka, že by som malovala skoro len s 3 farbami, takže toto je taká tá studenšia červená. Vždy sú teplé a studené. To mi namieša krásnu fialovú a keď do tej krásnej fialovej šmyknem trošičku žltej ešte, tak ona mi ju stlmí a vlastne s tými 3 primárnymi farbami si teraz ešte tam pridám modru, budem sa s tým takto hrať, namiešam vlastne aj hnedu, takže si človek s nimi vystačí. Teraz to zase zmenilo tón. Chcem to také hustejšie, takže pridám červenú, zbytočnú vodu preč, chcem to hustejšie. Tak a teraz vlastne to, že je to olivový strom, nám v podstate úplne najlepšie napovie ten kmeň v konečnom dôsledku. Oni ho mávajú taký pokrútený. Na toto je super malovať skutočne ľahkou rukou a úplne len tak akoby sa nežne toho papiera dotýkať. Tu tomu dáme, nech nie je vo vzduchoprázdne, nech na niečom stojí. Tak. A ja tam pridám tú teplú červenú. Hop. Ona mi dá trošku lepší taký ten hnedý tón. A potrebujem teraz ten pigment hustejší. Treba si dávať vlastne na tom záležať, aby sme, aj túto do stromu môžem, aby sme pracovali s hustotou pigmentu. Tak, oni mávajú také vybúleniny. Že teraz, pretože ten strom je hodne mokrý, tak keď do toho pôjdem mokrou, teda akoby moc vodovou, tak sa to tam len tak rozplizne. A ja som ešte zabudla povedať, že malujem, a to robí ako fakt maximálny rozdiel. Toto je až 600 gramový papier, myslím, že je to Fabriano. A ja ho kupujem online v e-shope Ateliér umění. Samozrejme, túto informáciu poskytnem. No a teraz, toto je tá krása toho, že pretože som nešla zelenou ako z palety, ale šla som zelenou namiešanou, tak mi tu krásne začína tá modrá presvítieť. To som presne chcela. A teraz vlastne si spravím z tejto špinavej farby zelenú. A robím to schválne, pretože to bude špinavá zelená, taká. A tu chcem vlastne na tú časť, kde ten strom, kam nedopadá slniečko, kde ten strom je v tieni a chcem vytvoriť nejakú hĺbku. A zase idem do tej špinavej. Stále pracujem s tými 3 primárnymi a vlastne, aby mala aby mal nejaký objem aj ten kmeň, tak tam to teraz frcnem. No a teraz idem urobiť takú svoju obľúbenú vec, že vezmem buď Redispero, to nefunguje, alebo viete čo, to spravím až na konci, teraz som si to rozmyslela. Spravím až na konci. Tak, tu je tej vody šialene veľa, môžem ju... Tak. Takže hop. Ja si môžem spraviť tuto taký mostík, kam mi tá voda všetka natečie a zbierať ju tu. Alebo ju môžem poslať do toho stromu takto. No a ja musím povedať, že ja mám skoro dojem, že ten papier je dôležitejší, ako kvalita papiera, že je dôležitejšia ako kvalita pigmentov a štecov. Naozaj. Ja teraz malujem po dlhej dobe na tento papier a
On sa chová proste úplne inak. On dovolí robiť úplne iné experimenty. No, tak. Ja to teraz trošku cákam vodou, aby som skúsila, čo to spraví. A ja by som to ešte tuto trošku, by som ten strom potiahla. Ja rada potom streknem aj sem dole, pretože keď je to moc upratané, tak mne sa to až tak nepáči. A ja možno teraz nespravím. Chcela som spraviť takú odvážnu vec, ale nespravím. Takže ja som si to teraz nastriekala. Keby to vystreklo niekde, kde to fakt nechceš, tak to môžeš, keď to hneď utrieš, tak je to dobré. Tak to zachrániš. A ja ešte si teraz namiešam takú hodne hustú, ale čistú modrú, ten ultramarín. A párkrát do toho stromu. Mne sa páči myšlienka, že tam bude jedna taká akoby skoro drobne abstraktná farba. A pozadie budeme asi robiť až potom, takže tam, kde mi tá modrá teraz pristála a nechcem ju tam, tak ju rýchlo odsajem. A to je ďalšia výhoda toho dobrého štetca, teda toho dobrého papiera, že on to dovolí. Tak. A ja len ukážem, čo ten tuš dokáže, ale tuto hore je krásne žiarivá žltá, tam to dávať nebudem. Takže ukážem ten tuš tuto dole a on úplne, jak taká žiarovka, to tam rozžiari. Až tak veľmi, že človek vlastne tam potom musí ísť a musí to tam trošičku zamaskovať. Ja, čo si tak pamätám z toho Grécka, tak ja teraz použijem malinko čiernej, tak tam bola tá zem taká červená, taká žiarivá. Takže a ja naozaj, keď to malujem, tak sa na tú dovolenku vraciam a vidím tam tie olivovníky a tú krásu, tú horúcu zem. Tú horúcu pôdu. Tak, skvelé. Takže ja som spokojná a idem teraz. Vezmem kvaš. Kvaš vždy takto bokom. A kvaš síce je, akože nie je transparentný, ale keď ho nanesieme, tak to vždycky vyzerá ako hrozne bielo a hrozne bombasticky. Ale ono, keď to uschne, tak on potom zosvetlá. A toto je taká, povedzme, dobrovoľná časť tohto projektu. Nemusíš to vlastne vôbec robiť s tým kvašom. Tak, ja to ešte vodou trošku postriekam, aby som tam dostala štruktúru. Aj túto vodou postriekam. Stačí to, keď to už začne zasychať, keď už to trošku stráca lesk, tak sa to vlastne môže sa tá malbička takto vodou pokropiť. Tak, vysajem tú vodu. Takto, ale vždycky len takto tými okrajmi. Hlavne do toho neísť, že ťup, ťup, ťup. Len takto tými okrajmi, aby sa nenarušil ten pigment. A on, ten papier, to nasaje. Tak, a ja som zabudla, čo som začala hovoriť s tým kvašom. Je aj, že ho treba niekedy reaplikovať. Potom sa dá spraviť, toto je pisáček, to sú také ako veľmi tenučké štece, majú ich vo výtvarných potrebách alebo na e-shopoch v sekcii špeciálne štece väčšinou. A hovorí sa im buď pisáček alebo linkovací štetec. A po anglicky rigger. Tak. Ja si myslím, že to takto stačí.
Len by som rýchlo ešte to dole trošku prihustila. Tak. Tak. A to už je úplne posledné, aby sme to neprehnali. No a keď som hovorila o tých šialených farbách, tak ja ako by som si vedomá toho, že na olivovom strome nemá čo robiť fialová, ale pretože ju mám tu dole, tu chcem nejakú ilúziu kameňov a tej horúcej červenej gréckej zeme, tak len kvôli pocitu harmónie som dala 2-3 frčky aj hore. Tak a teraz to nechám. Ak by som nemala vzdušné miesta v tom strome, tak si na pár miest ešte frcnem ten kvaš. Teraz, kým je to vlhké, to je veľmi dôležité, pretože on sa tam teraz krásne rozpije. Ak to nechám zaschnúť a potom budem na to striekať kvašom, tak on nebude tak krásne rozpitý a bude skôr taký ako koncentrovaný. Takže kľudne to môže zostať takto a v podstate sme namalovali strom v jednej vrstve. Je to taká ako rýchla skica, alebo tomu ešte môžeme pridať, keď to úplne zaschne, tak tam môžeme vlastne spraviť modré pozadie, alebo tam dotvoriť pár detailov, aby to malo trošku hĺbku. A také jednoduché to je. Takže tá prvá vrstva už dokonale zaschla a teraz to vlastne len tak svižne dokončíme. Je to úplne suché, ja už som trošku začala, aby to nebolo repetitívne a teraz vlastne úplne takto jednoducho si to znovu namočím a nemusím sa báť, tie farby sa nerozpijú. Nesmiem ako tam ísť excesívne s vodou, to by sa začali trošku rozpíjať. Tuto tie žlté malinko chcú nejakú akciu asi urobiť. Ale keď budem svižná, tak beriem túto modrú, ktorú sme používali. Nie som si istá, či je to kobalt alebo ultramarín, ale je to proste taká tá teplejšia modrá. Tak, tu sa mi namočila do zelenej, to v oblohe určite nechcem. A možno si to ešte je dobré pracovať s gravitáciou, možno si to ešte otočím takto. Nie, neotočím, pretože mi tam vystreluje tá žltá. A to vôbec nevadí. A toto je tým pádom taký nácvik rýchlej práce. A dá sa použiť aj kapesník a tuto to len tak zľahka utrieť, ale nie veľmi. A my tam v podstate chceme ísť 3 ťahmi do tej oblohy. My tam nepotrebujeme tráviť veľa času, aby sa nám tá žltá práve s tou modrou nezmiešala, to by bolo blbé. A kto by sa toho bál, tak tam tú oblohu vôbec nemusí dávať. Tak, pardon, mne tu pípa telefón. Ja ho vypnem. Hopla. Tak. No, a už by som to nehrotila, pretože by sa nám mohli tie farby pomiešať. Takže len si dám pozor, či sa mi tu niekde nezačali robiť ostré okraje, keď tak tú vodu, ktorú som tam naniesla, trošku tak ako dostrátená rozpijem. Tam, kde mi to vystreluje do tej obloky, to môžem vyblokovať, že tam jemne s tým kapesníkom tú vodu vysajem, ale jemne. A to je všetko, takže to je obloha. Vlastne aj tam vznikol dojem nejakých mráčkov a tak mi to úplne stačí. Môžem ten dojem mráčkov umocniť. Čo tam ešte? Tak, hotovo.
Malujeme vlastne zľahka, chceme to tak akoby ako skicu. No a teraz, ja už som tu spravila jedno tmavé miesto a vlastne oni tie stromy, vždy keď sa pozrieme, tak dole alebo v niektorých miestach sú tmavšie, tam kam nedopadá slniečko. Takže ja si ho zľahka takto nastreknem a urobím si takú farebnú zmes, aby to bola tá zelená, ktorú sme používali, takže to sme si miešali žltú s modrou. A keď dám do toho ždibec červenej, tak z toho vznikne taká neutrálna farba, taká ako do hneda a môžem ju kľudne urobiť buď viac zelenú, alebo viac hnedú. A ja v podstate do tých miest, kam som si strekla tú vodu, tú farbu len takto jemne dám. A chcem zachovať tú ľahkosť. Chcem zachovať to, že je to len proste taká rýchla letná malbička. Nie je to nič vážne, hlavne sa človek pritom nesmie brať moc vážne, inak sa vystresuje a teraz to len rozotieram do strátená, inak sa vystresuje a je to potom také zbytočné. A ja vlastne teraz ja chcem trošku tie farby prehnať, tak som tam dala docela odvážne, možno až moc odvážne, uvidíme. Proste len tú čistú modru. A takto to stačí. Hore chceme ten strom svetlý. Keby nám to treba vyšlo, že to je takto príliš tmavé a už je to ako moc, tak sa dá zobrať kvaš a jemne to presvetliť, ale nepreháňať to už s tým kvašom, už to stačí. Tak a teraz vlastne ešte ten kmeň. Ten určite potrebujeme. Oni majú, a ja tam možno pôjdem čiernou s červenou, nejakou tmavou. Oni tie stromy sú také, keby boli posplietané. Takže dá sa s tým písačkom spraviť čiarka, ktorá to naznačí a potom ju rozpijeme do stratena. A na toto sú dobré buď také farby ako paletová špina, alebo si zmiešať teplú červenú s troškou fialovej a s troškou čiernej. Treba tam dať aj ždibec modrej. My vlastne v tej druhej vrstve len tak veľmi rýchlo potrebujeme tým veciam dať trošku objem a vlastne tam dostať tieň. Že v tej prvej vrstve sme viac malovali svetlo a teraz tam potrebujeme ten tieň. Zároveň si dávam pozor, či sa mi tu niekde nerobia, pretože som to nemala namočené celé, či sa mi tam nerobia niekde ostré okraje neprirodzené. A ak áno, tak štetec namočím, tú prebytočnú vodu z neho sklepnem a akoby do stratena si to rozpijem, aby to stále malo ten ľahký feel. Ja som to teraz na tom strome stratila, čo som tam robila a to nevadí. To je vždycky šanca ukázať, čo s tým, pretože to nie sú chyby, to je proste normálny proces, že človek to občas robí tak ako hore-dole. Že niečo spraví, ono to zmizne, tak to musí spraviť znovu. To je proste úplne normálne. Takže to ešte trošku s tou modrou tam skúsim. Tá modrá je tam taká expresívna, ona tam je v podstate taká ako trošku neprirodzená, ale bol to môj zámer. Ja som tam chcela niečo také trošku výraznejšie. A ak je to pre teba príliš divoké, tak ty to proste nebudeš robiť.
A teraz tak, hlavne teda v kľude. Teraz si ten kvaš nachystám takto bokom, nikdy ho nedávam do paletky a trošku som strátila túto ten objem, tak ho tam vrátim. Akože z jednej strany viac svetla a tie prepletance tam dám takto. Umiem si štetec a takto ich tam jemne dostrátená. Tak, a to je všetko. Pretože keď to človek začne hrotiť, tieto veci, tak to nemusí dopadnúť. Tu sa mi robí okraj, takže ho rozpijem. Tak. A ten strom vlastne už získal akoby väčšiu hĺbku, pretože tam má tie tmavé miesta a má tam tie svetlé miesta. A posledná vec, a toto je teraz naprosto dobrovoľné, že ja mám, toto je akvarelová ceruska, tak mnohí ste sa na ne pýtali a mnohí ich máte a neviete, čo s nimi, tak oni sa dajú napríklad použiť, že tu by sme chceli naznačiť pár kameňov, takže pracuje sa s nimi tak, že buď si navlhčím ten povrch, na ktorý malujem, alebo samotnú ceruzku namočím do vody. A úplne by som tam tie a teraz druhý spôsob, namočím ceruzku. Úplne by som tam tých kameňov nemalovala milión. To mi nepríde ako dobrý nápad. To by bolo potom akoby preplácané. Tak a trošku zase vždycky niečo namalujeme a potom si to trošku tak ako dostratená, aby tam zostala zachovaná tá ľahkosť. A tuto, jak mám tú hnedú, tak aj kamene chceme, aby boli 3D, takže logicky teraz sme si ich namočili, takže oni sú dole, takže tam môžeme urobiť takú ako lazúrku a tuto ju môžem urobiť vlastne aj do suchého, že dá sa to dvomi spôsobmi. Buď si to namočím a nechám, nech sa rozpije, alebo ju spravím mokrým do suchého a potom ju trošku dostratená rozpijem. 3 kamene bohate stačia. No a teraz vezmem pisáček a tu mám ešte zvyšky zelenej z toho predošlého malovania. Tak sa môžem naznačiť pár tráv. Buď písačkom, alebo sa to dá kľudne spraviť aj tak, že si na to streknem sprejom, aby som to trošku namočila a urobím tam frčky normálnou ceruzkou, alebo tou akvarelovou ceruzkou, alebo uhlíkom. Proste pár takých neuhladených, neuprataných tráv, aby sme to nemali príliš upratané. Tak. A na tých kameňoch tiež môžeme, pretože tam sa strátilo to svetlo, tak sa dá tam hore spraviť s kvašom. Naznačiť, že tam dopadá svetlo a oni tak ako viac vykuknú z toho, že bude vidieť, že sú 3D. A to je v podstate hotovo. Dalo by sa s tým ešte takto rôzne hrať a pižlikať dlho, ale myslím, že to nie je účel, že vlastne účel je, ja som si to chcela vlastne, že jo, toto som videla, to som dokonca cvakla z auta, spravila som si rýchlu skicu a potom si to človek namaluje vlastne tak akoby už aj prizmou svojej fantázie, dostane tam trebárs veci, ktoré tam v realite nie sú, to znamená trochu tej červenej a tak. A takýchto stromov bolo to vlastne v reálnom čase natočené za pol hodinku, takže je to také malovanie na pol hodinku a
Je to proste fajn spôsob, ako si tie dovolenkové zážitky alebo akékoľvek krásne veci, ktoré vidíme, tak ako upevniť a zlepšiť sa v akvareli. Tak dúfam, že ti to pôjde a že ťa to bude baviť. Tak čo, ako sa ti malovalo? Ja dúfam, že dobre a dúfam, že som ťa inšpirovala a vrhneš sa aj na svoje vlastné fotky a zväčšníš si svoje zážitky z dovolenky. A budem rada, keď potom pozdieľaš, ako sa ti to páčilo, buď dole do komentov, alebo vo facebookovej skupine Akvarel s Maťou. A teraz mám úplne fantastické prekvapenie, pretože ďalším krokom, ako rozvíjať to uvoľnené malovanie, môže byť napríklad kurz Čarokrásny akvarel. A ten kurz nájdeš u mňa na webe, teraz je v letnej zlave 30% a je to preto, lebo chcem podporiť všetkých, ktorí z toho majú stres, že im nejde malovať uvoľnenie a že krajinky a malujú príliš detailne a tak ďalej. Takže už je nás tam 100 a dúfam, že nás bude viac, pretože to je vždy potom lepšia atmosféra. Je to kurz, kde vlastne študuješ samoštúdium, že si môžeš tie videá prechádzať svojim tempom. Je prístupný na rok, ale môžeš potom vo facebookovej skupine a práve je tam priateľská komunita, tam môžeš zdieľať, ako ti to ide, keď potrebuješ poradiť, ja ti môžem poradiť a tak ďalej. A my tam presne ten čarokrásny akvarel je o tom, že to sú také ako magické krajinky, poloabstraktné, ale ktoré vznikli z toho, čo ja nosím v hlave, z toho, čo som videla. A samozrejme potom, čo ty nosíš v hlave, čo ty si videla. A je to malovanie, kde sme odvážne nechať sa tým akvarelom prekvapiť. Malujeme uvoľnenie, spontánne, bez nejakého pnutia na výsledku. A je to také akoby experimentálne. Je tam, myslím, 13 videí. Ohlasy sú skvelé. A ak ťa to láka, pripájam link, mrkni na to. Je tam popis, sú tam obrázky, všetko z webu pochopíš a nezabudni, že teraz je tá špeciálna zľava. Ja uvediem dole v texte, dokedy platí, tak aby to bolo jasné potom aj tým, čo by toto video pozerali trebárs o 2 roky. Tak krásne letné dni a krásne malovania a zase čoskoro pribudne nové video, takže určite nezabudni aj odoberať tento kanál.